Asi. Tina ju len očuchá. No čo moja? No? Čo? Asi, no voňa ti, že, Macík? Hej. Ty ide za Tinkou zase? Budete vláčik robiť, hej? Ježiš. Jaj. Čo je moja? No čo? Áno. Ty si sa kam vybrala? Prečo? Jaj. Tinka, oni sa nehrajú, vieš? Kto by ju chcel nakryť. Chudačík môj. Povedz, ale je pekná, že, Uginko? Že je pekná.